1. apríla začala transakčná daň. Od útorka tak začali byť mnohé platobné terminály po celom Slovensku zázračne funkčné. Kto vie prečo? Netreba sa ale podnikateľom čudovať. Mnohí z nich nevedeli ani doteraz poriadne vyplácať výplaty a boli pravidelne v mínuse. Ďalšie výdavky tak môžu a aj zrejme zničia stovky podnikateľov na celom Slovensku. Preto je aktuálna nálada podnikateľov na Slovensku taká, že ak ho stretnem, tak tento rožok namažem maslom a mu vopchám do huby. Vláda však tieto pripomienky buď nepočuje, alebo ich počuje takto. Bla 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 bla. Spiaca prezidentská princezna išla do Vatikánu na 3-dňovú púť. A nie sama. Priniesla si jej výberovú družinu z chránených dielní. Presnejšie ministerku kultúry Art Inú Šimkovičovú, ministra životného prostredia, ktorý rieši všetko, len neživotné prostredie Tomáša Tarabu, a aby Pelemu nebolo smutno, za jeho psíkom Gerim išiel s ním aj minister školstva Tomáš Drucker. Nebola by to však zahraničná cesta, keby zase niečo škandálozne neurobili. A to som sa bála! Ministerka kultúry Martina Šimkovičová si totiž nechala priviesť do Ríma jej vládnu Slovensku a žiadnu inú ministerskú limuzínu, aj keď sama tam cestovala lietadlom. Ostatní spolu výletníci si limuzínu doviesť nenechali a na rozdiel od nej využívali požičané talianske vozidlá. Martina si chcela byť dôležitá. Prečo? Lebo sa tam bol vládne a on je za tieto veci, čo sa teraz deje na zemi, zodpovedný. Som bola úplne z toho taká v šoku. Rudolf Huliak, minister športu, áno, ťažko sa to vyslovuje, urobil šokujúci krok. Našu skvelú Wimbledonovú tenistku so 130 miliónmi followerov v hlave vyhodil z ministerstva športu. Povedal, že tie trápne statusy, čo robí, by vedela urobiť aj jeho 6-ročná dcéra Oksana. Keď už aj Rudo s ňou má problém, fú. A to je, že si jeho! STVR má nových členov rady. Predsedom bude bývalý hovorca bývalého premiéra Mečiara Jozef Krošlák. S pánom Bohom. Post podpredsedu získal generálny tajomník ministerstva kultúry Lukáš Machala. Ja to poviem na jednoduchom príklade. Zem je gulatá a zem je plochá. Máme ľudí, ktorí to budú tvrdiť. A chcete mi povedať, že tiež majú dostať priestor tí ľudia? Myslím si, že určite áno. Máte vedieť... dôvodu, keď to nie je podložené. A čím to nie je podložené podľa vás? Je to nejakými, ja sa pýtam vás, je to podložené, že zem je plochá, je podložené? A je podložené, že zem je gulatá? Ja sa vážne pýtam, je to podložené? Boli ste vo vesmíre? Vy ste neboli, ja tiež neviem. Ako zistíte, že zem je gulatá? To sú rôzne možnosti. My napríklad sme to zistili tak, že v 48. sme sa vysrali na západ a hovno prišlo z východu. Okrem nich na post predsedu kandidoval aj bývalý predseda rady Igor Galo a na podpredsedu poradca premiéra Fica David Lindner. To není normálne. Na bratislavskom Slavíne v piatok Fico oslavoval 80. výročie oslobodenia Bratislavy. Čo by to bolo ale za komunistickú party, keby tam nebol veľvyslanec Ruskej federácie bratčikov či extremistická skupina brat za brata. Tomu sa teda hovorí spoločnosť. My name is Anton. Every morning I usually get up at 7 o'clock and brush my teeth. V približne 40 mestách Slovenska a sveta sa už niekoľkýkrát tento rok protestovalo. Ťahá sa už 4-mesačná šnúra protivládnych protestov s desiatkami tisícmi účastníkov. Ďalšie protesty ohlásila organizátorská iniciatíva Mier Ukrajine na 24. apríla. Jeden politický protest už ohlásila aj opozícia na 8. mája, v deň cesty Fica do Moskvy. To bude na dnes všetko. Nakoniec si pustíme pána poslanca Radačovského, ktorý si nepamätá, čo bolo pred 5 minútami.
My ale dúfame, že vy si to pamätáte, lebo cca toľko má táto epizóda minút a budeme sa počuť aj na budúce. Prečo ste neprišli na otvorenie schôdze ku odvolávaniu pána Roberta Kaliňáka? Bol som. Či nebol som? Ja už nepamätám. Ja si nepamätám, čo bolo pred dňom. Ja si pamätám, čo bolo pred 50 rokmi, 30. Tak. My sme boli niekedy v kontakte. Nie, ale toto bolo pred 5 minútami. Nepamätáte, či ste boli na schôdze pred 5 minútami? Neviem, ja som ospal ešte potom, keď sa prebudím